ja som Rus. A... No. Ja, ja, mám úplne opačný názor. Vy ste za Ukrajinu? Hey, ja som za Ukrajinu. Rusko je napadlo, Ruska mm. Rusko je krajina. To je proste fašistický režim. Ja Prosím? Mohli by ste nám nejako po... Ja som strávil skoro celý život v Rusku a to je zla krajina. ste na Slovensku? 4 roky. 4 roky, takže no, vy ste si to tam... tam... A prečo ste ušli z Ukrajiny? Ja som Rus. Z Ruska ste ušli sem, aha. Takže tuto je lepšie ako v Rusku? Samozrejme. Pozrite sa na chlapca. Ktoré? Vyslali ho sem, samozrejme, chlapca. Lebo tak tu nepríde normálne Rusa. Pozrej, chápete. Veľmi dobre oblečený. obločení. Dopadlo sa zle v Rusku. Tak jasné. Vy sa najdú ľudia. Kto je diktátor? Putin je diktátor. Ja som znamená. Za slobodnú Ukrajinu. To, čo ste teraz videli, to pred niekoľkými dňami zažil mladý muž pôvodom z Ruska a dostal sa do takejto potičky s skupinou ľudí, ktorá protestovala pod Bratislavským hradom. Do takejto potičky sa dostal mladý muž, ktorý pochádza pôvodom z Ruska. Ja som veľmi rád, že moje pozvanie do štúdia podcastu 24 prijal Filip Sedov, sedí tu oproti mne a dnes sa budeme rozprávať aj o tejto situácii, aj o tom, ako vlastne funguje ruská propaganda, o tom, či ju zažil na vlastnej koži Filip. Vítajte tu v našom podcastovom. Ďakujem ja, za pozvanie. Ja ďakujem, že ste prišli. Moje meno je Samuel Migalavi. Sledujete a počúvate podcast 24. Hneď takto na úvod by som sa a rád opýtal, ako ste sa vlastne dostali do tejto situácie, ako, ako táto celá situácia vznikla. Absolutne náhodné. Ja som išiel do parlamentu pozrieť, pretože som vedel, že tam je otvorené, to bol sviatok, tak po naspäť už som sa chystal ísť domov a proste náhodné som sa narazil na skupinu tých ľudí. A ako to teda rozumiem tomu, bol štátny sviatok 1. september, Deň ústavy Slovenskej republiky, Deň otvorených dverí na hrade a v parlamente a vy ste ako teda verejnosť prišli tam. A ako oni vás nejakým spôsobom oslovili alebo vy ste prišli k ním? Ako, ako ste sa k nim vlastne dostali, k týmto ľuďom? Um, no, som si všimol, že tam bol pán, ktorý mal slovensko-ruskú vlajku na tričku, tak to ma akože zaujalo pretože takých uh, fanšikov Ruska stretoval som aj predtým, tak to ma akože baví, tak ja to predtým som to vnímal ako srandu, že robím si srandu z takýchto ľudí. Ale vtedy som ani nevedel, čo je ob, občanský tribunál a niek, nie, kto sú tie ľudia, takže to bolo náhodné. Musím v tejto chvíli povedať, že tieto skupiny ľudí, o ktorých hovoríte, sú to ľudia, ktorí si ulietávajú na voľne ruskej propagandy dlhodobo a dlhodobo vytvárajú rôzny obsah, ktorý zverejňujú na sociálnych sieťach a propagujú v podstate myšlienky, ktoré sem prúdia ako veľká proruská propaganda spoza našej východnej hranice. A Zazneli tam rôzne obvinenia, rôzne informácie smerom k vám. Ako som, ak som to teda pozorne pozeral, samozrejme každou sekundou tohto videa mi dvíhalo obočia, ako zachovávate stoický pokoj, ako sa im snažíte vysvetľovať. Chceli zistiť, že či nie ste náhodou nejaký ukrajinský agent alebo niečo podobné. Chceli vás legitimovať, aj, aj k tomu došlo. Uh, oni si myslí, že keďže som Rus, tak poviem tú pravdu, ktorú chcú počuť, tak to, to ich riadne prikvapilo, čo som hovoril do toho videa. A to natáčali naživo, tak už sa to nedalo nejak zmeniť. Takže mali smolu. Vy ste vyťahli svoj ruský pás? Ako reagovali na to? A, áno, pretože ten pán povedal, že a či viem to nejak preukázať, že som skutečný Rus, tak Uh, musel som dostať aj svoj pas, tak uh, reakcia bola taká, že to nemusí byť pravda, že ten pas je pravdepodobne je falošný. Ale nie, vy ste Rus. Pokiaľ viem. <laughs> Poďme k vám. Uh, Máte 30 rokov, pokiaľ viem? Áno. Aká bola vaša cesta vlastne na Slovensku? Ako ste sa sem dostali? Uh, ja som tu prišiel ako dobrovoľník cez uh, Európsky program Erasmus. Robil som dobrovoľníka rok na Oráve, na severe Slovenska. A v podstate nechcel sa mi vrácať na Rusko, do Ruska. Tak e, snažil som sa nájsť prácu a zostať tu na Slovensku. Ako dlho ste tu? E, 4 roky. 4 roky. Hej. Vy ste spomínali my, keď sme sa rozprávali predtým, že e, ste študovali v Rusku politické vedy. Áno. Aj ste vyštudovali tie politické vedy. Áno, áno. Dokončili ste tá školu. A zažili ste už počas vašich štúdí nejakým spôsobom to smerovanie, že by to smerovalo k tomu, povedzme, že sa bude možno... Uh, nejakým spôsobom uh, meniť politická mapa do budúcna, alebo že, alebo že Rusko teda k tomu smeruje, že chce nejakým spôsobom ovládnuť tú Ukrajinu, alebo, alebo proste nejakým spôsobom tá ruská propaganda bola cítiť vo, vo vašom štúdiu? Uh, Práve vtedy, keď som študoval na vysokej škole, tak uh, sa stal ten Krim, potom Donbass, tak áno, to ovplyvnilo ten bežný život v Rusku a aj ten um, program, ktorý sme mali na škole, že také veci, niektoré veci proste boli zakazné hovoriť, prebierať, tak ako ste to cítili už tedy, keď ste tam, alebo možno, ako prežívajú uh ľudia tú ruskú propagandu tam vnímajú, že to je propaganda alebo jednoducho žijú s tým, že tak to má byť a, a, ako, a aký je pohľad tých bežných Rusov na, na tieto veci? No vtedy to bola veľká euforia že keď sa to stalo ten, anexovali ten Krim tak v spoločnosti to bola veľká euforia z toho tak proste boli takí Pozitívna alebo negatívna? Eufory. Pozitívna, pozitívna. A to trvalo celkom dlho. Že minimálne celý ten rok, 2014, to proste bola euforia a opriek všetkomu. Aj vy ste to tak vnímali, že Rusko proste niečo v tej dobe, že Rusko niečo do, dobilo a že teraz sem vrátilo nejaké spätne nejaké územie? Nie. Nie. Prečo ste to vy vnímali inak? Mm, ja som... Neviem, proste to nie je správne. Proste existovalo Európsky systém bezpečnosti a tým spôsobom Rusko proste to zničilo. A ten systém existoval dlhé roky po skončení druhej svetovej vojny, tak to nemalo žiadny zmysel, podľa mňa. To proste zničilo životy veľkomu množstvu ľudí. Aj v Rusku, aj v zahraničí, na Ukrajine. Uh, vy ste v, keď ste žili ešte, v, keď sme v tých vašich časoch predtým nejakým spôsobom pocitovali aj nejak inak možno tú rúskú propagandu, alebo ako, ako to vnímate, keďže tie informácie sú také, že, že je to obrovská mašineria, vklada sa do toho obrovské množstvo peňazí na to, aby sa takýto obsah vytváral, aby sa jednoducho ovplyvňovali obrovské masy ľudí. A ako ste to možno, či ste to vnímali, že, že to naozaj takto funguje? Hej, propaganda je hrozná. A to sa proste rokmi to sa stalo, že ešte horšie. Že vtedy sa to začalo a tak to išlo proste rokmi horšie a horšie. Že propaganda si dovoľovala také nepríjemné veci. Že a kvôli tomu, že proste žiadny iný obsah bol zakázaný, tak ľudia to proste vnímali ako proste pravdu. Uh -huh. Možno si aj spomeniete na nejaký taký konkrétny prípad nejakej propagandy, ktorá vám utkvela, že, že toto už akože fakt nie. Také kliše, ktoré asi každý počul v Rusku, tak že Rusko je jediná krajina, ktorá dokáže zničiť Ameriku. Ameri teda atomovými bombami že proste zničí a takto. A to normálne v televízii bolo povedané. Uh -huh. A že týmito vecami sa vlastne ako keby masírovala tá verejnosť, ktorá príjma ten obsah, ten západný obsah si je tam a v dnešnej dobe absolútne zakázaný. Uh, uh, ne absolútne, ale to sa dá nie akože tie ľudia, ktorí pracujú pre rúsku propagandu, tak tu sú naozaj odborníci odborníci, tak vedia to nejak vyvrtnúť, že to ukáže skôr v, v takom inom zmysle, nie to, čo chceli povedať tu na západe. Uh -huh. Že to otočia tak, ako ano, ano. im to sedí. Uh -huh. A... Aj možnosti prišli do styku s tým, alebo, alebo, zaznamenali ste, viete o tom, ako sa povedzme vyrába taká, taká ruská propaganda, takéto rôzne videá, ako, ako vznikajú takéto informácie, ako vôbec vznikne nejaké, nejaká taká informácia, ktorá sa potom šíri aj prostredníctvom takýchto skupín, ako sme to videli tu na Slovensku. No, o, základ je, že štát, ruský štát odvádza strašne veľa peniaz na to, aby tá propaganda sa vyrobala a Vďaka tým peniazom to proste bežné ide. Je to jednoduchšie vyrobiť takú propagandu, keď je na to veľa peniazí. Uh -huh, áno. A dá sa povedať, že je to súčasťou nejakej informačnej vojny, aj tá propaganda určite áno, z môjho pohľadu. Určite, áno, áno. A bohužiaľ niektorí ľudia aj tu na Slovensku to vnímajú ako, ako proste pravdu. A vy predpokladám, že máte stále kontakt s rodinou. Máte rodinu, predpokladám, v Rusku. A ako sa oni pozerajú na tú situáciu? O tom sa Ja. Úprimne viem, že tá moja ďalšia rodina, tak proste my sa nebavíme o tom. A kvôli tomu, čo sa stalo tento rok vo februári, tak. Proste skoro žiadna komunikácia Nebavíte sa preto, že sa o tom nechcete baviť, že máte strach sa o tom baviť alebo nebavíte sa preto, že uh, nemáte nejakým spôsobom rovnaké názory na tú situáciu? Určite nemáme rovnaké názory. To viem. A proste to nemá zmysel. Proste to, ja, uh, oni si myslia, že proste ja sa snažím ich nejak a presvedčiť a to je jediné, čo chcem podľa nich. Uh -huh. uh, ale tú tendenciu máte a videli sme to voči tej skupine uh, tých ľudí, ktorí uh, vyznávajú túto propagandu rusku a ktorí hovoria o týchto veciach, ako keby boli v poriadku. A prečo ste sa ich snažili uh, im to snažili vysvetliť? že to tak nie je. Prečo s tým sa snažili a na ich prekvapenie, že príde mladý človek, rúz a hovorí im niečo také, čo je v rozpore s nejakým ich vnímaním sveta? Um, no ja si myslím, že proste uh, veľa ľudí no, nič o tom nevie. Nevie a proste keďže mám možnosť nejak to ovplyvniť, tak musím ísť do toho. Proste Veľa ľudí na Slovensku nemá taký istý názor na to, čo sa deje, tak keďže som Rus, tak mám uh, možno viac tej legitimnosti, tak... Máte oveľa väčšie právo o tom hovoriť možno ako no. ktokoľvek iný a uh, to som sa chcel ešte opýtať, že či nemáte alebo či ste nemali strach ísť medzi nich a, a, a takto sa s nimi, alebo či sa vám niekto potom, povedzme, nevyhražal? Ani nie. Nemal. Proste stále od začiatku to vnímam tak, že nesmiem sa báť. A opriek tomu, že neviem, ako to všetko môže dopadnúť. Proste ja hovorím to, čo si myslím a stojím za to. Mm -hmm. A po tej situácii nie, nikto mi nevyhrožal, teda boli nejaké také komentátory, ktorí písali také nepríjemné veci, ale ako som si všimol, tak väčšina ľudí ma podporuje a to ma veľmi potešilo. Mm -hmm. A vy ste tam aj hovorili, že respektíve oni stále, alebo teda ja mám taký, na, taký pocit z tých rôznych takýchto videí, kde sa zastávajú toho Ruska, kde obhajujú to Rusko a že tí Ukrajinci nemali byť tí, ktorí vyprovokovali tých Rusov a tak ďalej. Pri tom všetci dobre vieme, ako to v skutočnosti bolo, že jednoducho proste to Rusko anektovalo, ten Krím potom zautočilo na tú Ukrajinu. A vy ste tam hovorili o tom, že v tom Rusku sa nežije dobre, že tam ten Putin je proste diktátor. Prečo sa tam teda nežije dobre v tom Rusku, keď tu vidíme skupinu ľudí, ktorá možno tam nikdy nebola, ale napriek tomu hovorí o tom, že tam sa žije tak dobre. No tak žije sa tam dobrá alebo žije sa tam zle. Proste už rok mi to ide dole kopcom. Ten ekonomický stav, tie čísla HDP, všetko ukazuje na to, že tá životná úroveň proste ide dole. Tak a zároveň máme demokraciu, nemáme slobodné voľby, žiadna sloboda slova a proste rokmi to sa že to sa ešte ide horšie. Vy ste niekedy boli voliť v, Rú v Rusku? Asi áno, nie? Hej, jasné. Hej. Ako prebiehali tie voľby? Hrozné, dá sa povedať. Proste všetci vedia, ako to dopadne, že keď sa bavíme o tých buď prezidentských alebo parlamentských Parlamentných, voľ... áno. voľbách, tak hej. A kvôli tomu vlastne sa začali protesty v roku 2012 poprvé a potom keď boli prezidentské voľby, parlamentské zase... hej, ja som tiež volil. A bolo to sklamanie potom, keď ste zistili, že aký je výsledok, že v podstate nič sa nezmenilo? Hej, je to taký veľmi nepríjemný pocit, že proste ten systém nefunguje ako má. Uh -huh. Možno na porovnanie s tým, Sloven s, tým, s tým životom v Rusku, čo by ste povedali, ako sa žije na Slovensku? Uh, je to rôzne, pretože Bratislava je taká viac zameraná na západ a čo som bol na východe, tak tam to vyzerá trošku inakšie. Tak, ale stále si hovorím, že celkovo ten premiér, proste rok mi to ide hore. Hej, sú problémy, ale ak si pozrieme, ako to bolo, neviem, pred 20 rokmi, tak teraz Slovensko je na tom oveľa lepšie. To veríme, že je, aj keď vidíme, že teraz bude tá kríza a, a čím ďalej viac rastú tie ceny energií. Vyzerá to tak, že proste ten plyn, tá ropa z toho ruska bude to jednoducho problém pre celý západ a stále, aspoň mne to tak prípada, a určite aj mnohým iným ľuďom, že, že Putin jednoducho ako keby chcel dosiahnuť to, aby sa tá Európska únia rozbila. Možno aj, tým, aj to vojnou na tej Ukrajine, že nejde tak o tú Ukrajinu, ako ide skôr o to, aby tu nastala obrovská nestabilita v celej Európskej únii. Neviem, či to aj vy tak vnímať. Mm -hmm. Vyzerá to tak, áno. A preto musíme sa držať spolu. Proste... Uh, musíme si uvedomiť, že jediná krajina, ktorá za to môže, je Rusko. Že tá energetická kríza je vlastne len kvôli tomu, čo sa uh, rozputo Rusko. Takže, hej, môžeme sa báť, ale proste nie sme za to akože zodpovední a musíme to proste nejak vyriešiť. Proste Musíme si uvedomiť, že Rusko ako krajina nie je spolahlivý partner, ktorý proste možné začne manipulovať. Čo si myslíte, čo by dokázalo vyriešiť ten konflikt na Ukrajine, aby skončila vojna? Ťažko povedať, ako dlho bude trvať. Nedokáže to povedať asi nikto, nikto momentálne v tejto chvíli. Ale, ale čo by možno vyriešilo ten konflikt, že by sa tá vojna jednoducho skončila? Solidarita solidarita s Ukrajinou. Musíme jo podporovat a prostě držá se spolu. A prostě musíme být być... jistý, co robíme. Že to je správně. Že prostě žádní żadne... ustupky a druhé straně. Ja vás aj obdivujem, že vy ako Rus hovoríte takéto veci v podstate nie v prospech vašej krajiny, odkiaľ pochádzate, kde ste sa narodili, ale naopak v prospech druhej krajiny, pretože chápete tie súvislosti, aké sú. Je to ťažké pre vás takto hovoriť? Mm -hmm. Že toto musíte hovoriť? Hej, je to ťažké. Úprimne. Hej. Je mi to ľúto, že proste to tak dopadlo, že moja krajina napadla na susiednú krajinu, tak Proste ne, nemôžem sa báť a preto hovorím to na rovinu. Ako, ako vás vníma okolia, tieto vaše názory, to vaše najbližšie okolie? Mm, viete, ja také názory už mám dlhšie roky. Ako som povedal predtým, že bolo mi to veľmi nepríjemné. Ten Krím, Donbass, ešte vtedy tak proste ja som sa nezmenil. Mám v tom isté dlhé roky. Takže tie moji najbližšie známi kamoši, rodina, oni vedia, aký som a že mám v tom isto. Uh -huh. Ešte sa vrátim k tomu konfliktu. Ešte mi napadla taká otázka o tom, že kedy to skončí a či to vôbec, či to vôbec skončí a ako to skončí, ako to celé dopadne. Všetci si možno, že kladieme takúto otázku, ale uh, Skončí to vtedy, keď skončí Putin? Alebo to môže skončiť s Putinom? Môže niečo? Alebo čo môže toho Putina presvedčiť? Lebo zdá sa na teraz to absolútne ne... Vôbec nemožné ho presvedčiť o tom, aby jednoducho stiahol tie vojska mm -hmm. z tej Ukrajiny, kým nedosiahne možno nejaký cieľ. Aj keď ťažko hovoriť o nejakých cieľoch, pretože nikto v podstate nevie, čo je jeho cieľom. Kde je, kde je ten koniec tých jeho úvah. Že, že či to skončí až vtedy, keď povedzme, Putin nebude, alebo, alebo kedy to skončí? Nikto to nepovedať na isto. Ja si myslím, že keď sa končí vojna, tak to bude znamenať aj koniec pre ten režim. Proste verím, že Rusko nevyťazí tú vojnu a tým pádom proste ten režim padne. Čiže to by znamenalo, že Rusko v podstate teraz hráva bank. Áno respektíve Putin hrá teraz mm -hmm. Vábank. Áno. A keď prehrá, tak prehrá aj celý ten režim, ktorý tam panuje. No. Vy si, vzrad, tak. vy si viete predstaviť, že by ste sa v tejto situácii teraz vrátili náspäť do Ruska? O, ja som tam bol, keď sa začala vojna. Bol som tam s navštievou a proste je. O deň neskôr som musel letieť naspäť na Slovensko a No, teraz si neviem predstaviť asi. Je to ťažké. Ako, ako to prežívajú tú vojnu tí obyčajní ľudia? Vedia o tom vôbec, že... Lebo keď sme sa bavili k tej propagande a keď sa k nej vrátim, tak z tých ruských médií idú samé oslavujúce správy na túto tému. Či si to aj skutočne tí obyčajní ľudia uvedomujú, že to tak nie je? Podľa toho, koho sa ptáme, že rôzne ľudia majú rôzne nadzory. Prostě ja si myslím, že väčšina ľudí to prostě nerieši, prostě žijú ten svoj bežný život, akože sa snažila prostě prenie ten svoj rozum niekde inde. Pretože naozaj to sú taký smutné správy. Psiologicky je to ťažké zamišľať na to. dennodenne. Myslíte si, že tie ekonomické sankcie, ktoré uvalil Západ, že dokážu nejakým spôsobom e, pomôcť ku koncu toho vojnového konfliktu, alebo možno ich treba pritvrdiť ešte tie sankcie, alebo naopak, pretože zase vidíme, že aj ten opačný efekt tu je, ako sme sa bavili už aj o tej kríze, e, že, že Kedy možno uvidíme nejaký výsledný efekt tých sankcií? Dá sa to vôbec nejako očakávať? Čo si myslíte? Um, čo som si čítal, tak koncom tohto roka to by malo ovplyvniť ešte viac. Takže dúfam, že to bude mať efekt ešte väčší ako doteraz. A určite nemôžeme ich nejak oslabiť tie sankcie. Uh -huh keď pojete najbližšie po Bratislave a pojete po, po, po bratislavských hrad a stretnete takú skupinu ľudí, ako ste stretli pri tomto videu pristavíte sa opäť pri nich? Um, asi áno pretože no, rád odpoviem na ich otázky nechcem klamať poviem priamo ako si myslím ja som tam býval skoro celý život tak a keď som tam býval, tak jedna z mojich prác bola robiť výskumy. Takže rozprával som veľa s ľuďmi spoločnosti ruskej, tak viem, ako to vníma, aké majú názory. Tak a mám dosť vlastnej skúsenosti s tým štátom. Odporúčali by ste takýmto ľuďom, aby oni išli do Ruska a vyskúšali si, aký je tam život? Áno. Áno. Teda, aspoň na nejakú dobu. len do Moskvy alebo Petrohradu, ale niekde, neviem, na Vidiek. Či ak sa povie po slovensky? Na Vidiek asi, kde nie je taký možno že luxusný, možno jednoduchší život. No, no a proste tie ľudia musia byť vďační, že to, čo robia tu, že je to stále môžu tu robiť. Pretože keby niečo také niekto urobil v Rusku, tak toho hneď dajú da basy že, že, proste, v Rusku by takto, že, že v Rusku by takto slobodne na ulici protestovať asi nemohli. A demonstrovať za nejaké svoje názory a nejakú mm. svoju propagandu. V žiadnom prípade. A nadávať na policajtov to, čo robili, tak to je určite nie. Takže v nejakom zmysli oni by mali byť vďační, Že to môžu to robiť. A keď to proste stresuje väčšinu ľudí tu v spoločnosti. Že no, je to, je to tým nedostatkom demokracii, že aj tí ľudia tiež majú právo mať svoj názor a vyjedriť sa. Aj keď je ten názor a nemusí s ním súhlasiť možno väčšina spoločnosti, ale napriek tomu nejakým spôsobom by sme ho asi mali rešpektovať. Aj keď na druhej strane možno oponovať a vysvetľovať tie veci, ano, ktoré nie sú ano. pravdivé. Presne tak. Ja si myslím. Je to asi tak. Ja vám, Filip, veľmi pekne ďakujem, že ste prišli dnes ďakujem ja tohto podcastového štúdia. A divákom ešte raz poviem, že mojim dnešným hostom bol Filip Sedov. Je to mladý muž Rus, žijúci na Slovensku, ktorý sa otvorene porozprával nielen dnes so mnou, ale aj so skupinou ľudí, ktorí protestovali pod Bratislavským hradom a snažil sa im vysvetliť, prečo to, čo si myslia, že je z ich pohľadu správne a teda ruská propaganda, tak prečo v tom pravdu nemajú. Ešte raz vám ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie pri podcaste 24.